Dobrý deň všetkým priaznivcom. Drahí priatelia, v dnešnom podcaste si vypočujeme rozhovor so zástupcom veľmi dôležitého nebankového obchodníka s cennými papiermi, s ktorým dá sa povedať, má zmluvu o distribúcii produktov temer každý podriadený, samostatný finančný agent, ktorý pôsobí v sektore kapitálového trhu a tým pádom je do distribúcie zapojených množstvo podriadených finančných agentov. Je tu dnes s nami Roman Šerhaufer. Roman Šerhaufer je spolutvorca, autor myšlienky veľkého supermarketu a dnes významne fungujúceho portálu pre obchodovanie s najrôznejšími druhmi produktov kolektívneho investovania, ale určite nám o tom povie Roman viac. Jeho postavenie je už dlhoročné a môže porozprávať aj o tých dobrých, aj o tých horších skúsenostiach, ktoré tiež budeme chcieť počuť. Bavíme sa o podnikaní v ťažkom roku 2026, ktorý ale je určite limitovaný aj tým, ako sa vyvíjajú jednotlivé politiky v rôznych štátoch sveta, vojenské konflikty a konflikty aj iného druhu súvisiace so snahou ovládnuť územia, ale napriek tomu dokážu niektoré trhy veľmi dobre reagovať zaujímavou volatilitou svojich finančných nástrojov. A začnem hneď na začiatku spomienkou na burzu cenných papierov v Bratislave. Tá sa tento rok, vážení priatelia, dožíva 35. výročia. Roman, si ty členom vôbec burzy cenných papierov? Nie, EIC nie je členom burzy cenných papierov. Ja som slovenský kapitálový trh odpísal už dosť dávno, asi pred 15 rokmi. Takže, ale pôsobil som tam v tých prvých rokoch, bol som jeden z najmladších maklérov, vtedy som ešte pracoval pre banku, takže spolu sme tú burzu akoby kreovali, takže si pamätám tie časy, akože prvých možno, že 5 rokov. A ešte s takým nadšením verili sme, že sa bude obchodovať 1100 emisí. Popri burze existoval aj mnou vedený RM systém Slovakia, takže bolo to krásne obdobie, ale všetko skončilo inak. Mne sa páči tvoja orientácia na tie finančné nástroje a produkty, ktoré ponúkaš, sú v ohromnom množstve. Povedz mi úprimne, keďže táto oblasť je pomerne perspektívna, je to namáhavé udržiavať celý ten informačný systém ponukový, evidencia obchodov, kontrola distribučných kanálov? Áno, je to náročné, samozrejme, hlavne po tej informačno-technickej stránke, lebo my robíme príklad možno, že už aj možno, že okolo 20 000 transakcií denne. Vychádza okolo 600 000 transakcií mesačne, čo robíme, čiže to sú proste milióny ročne. Takže samozrejme ten informačný systém potrebuje neustály upgrade a neustále potrebujeme zvyšovať tie jednak hardwareové kapacity, jednak optimalizovať tie softwareové riešenia, aby rýchlejšie zbehli počítania, rôzne rozúčtovania a takéto všelijaké veci. Takže je to náročné. Samotne až distribuujeme okolo 2,5 tisíca fondov, to povedzme nie je až také náročné. Systém využíva okolo 10 000 poradcov zo 100 spoločností a obsluhujeme už takmer, sa dotýkame 200 000 klientov. Takže sú to už naozaj významné čísla a je to preto najnáročnejšie na tú vlastne softwarovú a hardwarovú kapacitu. Tak 2,5 tisíca fondov je slušné číslo. Sú tam aj ETF-ka, tam ešte by som povedal, že samozrejme začali sme s distribúciou fondov, to znamená, že mutual fondy, UCITS fondy, to znamená, ktoré sa subscription sa jednoducho dostávajú do obehu a potom sa redemujú, to je distribúcia. No ale potom samozrejme pred 10 rokmi vznikol nový trend ETF, to sú proste fondy, ktoré sa už sekundárne obchodujú na burze, takže to už je momentálne najväčšia priorita, to znamená, že dneska už nedistribuujeme, ale dneska vlastne umožňujeme
obchodovať na burze cenných papierov, tak preženiem, a ETF fondy. ETF fondy. Na túto službu poskytujeme vlastne všetkým tým, dneska sú už z tých distribútorov bývalých, už sú dneska wealth manažéri, to znamená, ktorí správujú majetok klienta a občas teda samozrejme musia robiť nejaké presuny tých aktív a podobne. Čiže nie je to založené na tej distribúcii, ale už na správe majetku. To je ten wealth management pojem, ktorý tu už pár rokov teda budujeme a sme sa k tomu po tých rokoch teda dostali. To som veľmi rada, lebo samozrejme podľa mňa tam je správa tých aktív o niečo príjemnejšia, než keď sa venuješ celej tej plejáde retailových požiadaviek, či už na nákup alebo redemáciu. To sú pomerne kapacitne náročné obchody a verím, že s tým máš čo robiť. Ale musím konštatovať, že tá dôvera v kolektívne investovanie postupom času veľmi zaujímavo narástla. A spomínam si, na Instagrame odznel jeden krásny rozhovor, nebudem menovať s kým, ale vyjadril jeden z poradcov taký krásny názor, že nechápe, ako niektorí ľudia môžu dôverovať kryptomenám alebo telefonátom na okamžité zbohatnutie, keď je tu krásny nástroj ETF fondov a tie vyriešia všetky investičné požiadavky človeka. A mal na mysli bežného občana. Je tu záujem tých fyzických osôb dostatočný? Áno, ja si myslím, že áno, že my to vidíme. Jednoducho tam tie čisté prírastky každoročne narastajú. V našom prípade je to momentálne 40-50 miliónov mesačne, čo tí poradcovia vlastne akvírujú klientov. Hlavne sa ich snažia prevádzať tzv. Bankových klientov, ktorí majú umŕtvené tie peniaze na vkladoch, na terminovaných vkladoch v bankách a dlhé roky. Hej. Takže oni ponúkajú dlhodobé investovanie, hlavne teda sporenie a presne do takýchto nástrojov, lebo fondy ako také sú samozrejme perfektný diverzifikačný nástroj. Hej. Tam odpadáva to jedinečné riziko cenného papiera, lebo tam 500 akcií sa dá kúpiť, 1000, 2000 alebo aj 30, záleží od jakého toho fondu, takže to perfektne eliminuje celé toto vlastne riziko tých jednotlivých cenných papierov. Netreba robiť ten stock picking a analýzy a všetko možné, ktorá firma pôjde, ktorá nepôjde, aké bude mať tržby a neviem čo všetko. Takže toto sa odbúráva, to je tzv. To pasívne investovanie a potom zostáva iba to systémové riziko, hej, celý trh, celé to trhové riziko, či to pôjde hore, dole, ako to klesá a tak ďalej. No a samozrejme tí poradcovia veľmi sú aktívni na sociálnych sieťach hlavne. Že oni edukujú, učia, všetko možné, to je úplne iný svet, ako pred 15 rokmi, takže naozaj, že aj tí ľudia sa pýtajú a investujú, takže akože fakt je to naozaj celkom, musím tak zaklopať, že ideme dobrým smerom. To rada počujem, pretože tá pôvodná téma, o ktorej som sa dnes chcela zhovárať, ako v tomto politicky turbulentnom svete, máš víziu, alebo je tvoja vízia ďalšieho rozvoja finančných trhov, či je to udržateľné, alebo spejeme do nejakej totálnej záhuby, ktorú dnes ešte netušíme, ale tie čísla, ktoré ty hovoríš, dávajú pomerne optimistický pohľad. Ten finančný trh proste ide ďalej. A ja som veľmi rada, že slovenské subjekty pôsobiace na finančnom trhu si našli svoje miesto aj mimo burzy cenných papierov. To znamená, že ten svet sa vyvinul takým spôsobom, že sa nám otvorili tie zahraničné trhy. Videl by si ešte potrebu niečo zlepšovať alebo získať nejaký ďalší priestor na obchody? No, ak môžem za tento sektor povedať, tak nám nechýba v princípe nič, pretože tie ETF-ka sa vyrábajú, napríklad BlackRock, ktorý vlastne manažuje iShares, to sú tie spoločnosti, ktoré emitujú iShares ETF fondy, no tak oni vyrábajú, myslím si, že každý kvartál možno 30 pridajú na trh. Hej, že jednoducho tam sú už aj stratégie rôzne na všetko možné. Keď si spomenula kryptomeny, sú aj na krypto, hej, na všetko. Dneska už treba sa iba v tom orientovať, že aké aktívum ma zaujíma, alebo aká investičná stratégia, aká technika. A dneska nájdeš všetko. Dneska tam nájdeš proste z opčné schémy do toho involvované všetko. Čiže zaistené. Čiže ako z tohto pohľadu nechýba nám nič. My sme rádi, že sme v tom svetovom priestore, teda, že nejsme nejak otrhnutí, že sa vieme napojiť ako keby na to. Takže nechýbajú nám žiadne lokálne burzy, nič, lebo to sa všetko deje na tých globálnych trhoch.
Presne, a myslím, že toto je jeden z mála pozitívnych javov globalizácie vôbec. Ja nie som veľký priaznivec globalizácie a vždy tak vnútorne akože dokážem bojovať s národnými záujmami, ale ukázalo sa, a ten čas to potvrdil, že rozdelenie československého trhu na dva menšie trhy bola zrejme fatálna chyba a mali sme robiť všetko možné práve preto, aby sa udržal čo najväčší trhový priestor pre podnikateľov, ale zase tá globalizácia napomohla tomu, že dnes slovenské subjekty môžu krásne podnikať aj na území Českej republiky, na finančnom trhu obzvlášť. Ty podnikáš na zahraničných trhoch? Áno, my ponúkame v podstate EIC platforma fondová je vlastne ako keby technicko-legislatívne riešenie, také procesné pre všetky firmy, ktoré teda chcú správovať majetok klienta. Takže keď nás niekto osloví, že my na tomto trhu, napríklad v Rumunsku, že chceme mať nejakú takú platformu, ktorú by sme použiť, aby sme mohli správať majetok Rumunov, že popísali nám samozrejme, ako to nesaturovaný trh a ako to celé pôjde. Takže sme prístupní na 4 trhoch. Čechy, Slovensko, Maďarsko a Rumunsko. Samozrejme dostávame ponuky aj inde, nejaká Škandinávia, Poľska a podobne, ale my vždy potrebujeme, aby tam bola nejaká firma, ktorá reálne má tých klientov a chce im správať ten majetok. A potom im poskytneme vlastne tú technickú infraštruktúru na to. Čiže z tohto pohľadu áno, sme na tých trhoch. Čo sa týka ešte tých národných a globálnych záujmov, EÚ je dobrý projekt, keby to naozaj aj reálne tak fungovalo. To znamená, že spoločný trh a že naozaj tu môžeme slobodne všetci podnikať, ale sám som bol obeťou proste porušenia direktívy EÚ a normálne zakázali v Čechách napríklad spolupracovať investičným poradcom so zahraničnými subjektami. Čiže my sme boli odstavení asi 5 rokov, takže muselo tam byť nastrčená osoba, tam musela byť s domácou licenciou. My sme samozrejme licenciu nedostali. Ako pod tými rôznymi zámienkami, že by išlo schránkovú firmu a podobne. Pritom sme to samozrejme jeden z hlavných hráčov na tom trhu. Takže niektoré tie štáty porušujú tie direktívy členské, musí sa to naprávať, je to dlhodobý proces. Samozrejme nikto nechce ísť do konfliktu s tými regulátormi, tí pokutujú ako na bežiacom páse, takže je veľa čo zlepšovať, ale skorej po tej inštitucionálnej byrokratickej stránke, nie čo sa týka nejakého správania subjektov alebo niečoho podobného, ale toto je taký veľký kameň úrazu. To si spomenul veľmi zaujímavú kauzu, ktorú ja osobne si veľmi dobre pamätám, ako tá výluka zahraničných subjektov v Českej republike bola pre mňa absolútne nepochopiteľná. Vzhľadom aj na ten princíp, ktorý sme kedysi zavádzali spoločne ako rovnakú úroveň podnikania pre všetkých. A mňa to úplne fascinovalo, pretože skutočne som to videla ako flagrantné porušenie normatív Európskej únie a nevedela som si predstaviť, ako sa toto vôbec mohlo stať a v koho hlave to skrslo. Koniec koncov skončilo to predsa na súde a Česká republika to s veľkým úspechom prehrala, takže mňa by zaujímalo, vôbec mali pokus sanovať tie škody, ktoré napáchali? Nie, alebo všetci sme sa opäť prispôsobili? Že sme sa opäť prispôsobili, ohlásili sme im, že hovorili sme im to hneď na začiatku, ako to pripravovali, ja som ten návrh zákona videl. Povedal som im ešte, keď to mali v legislatívnom procese, že to je v rozpore proste s EÚ a to proste nemôže byť. To ignorovali. 5 rokov, myslím, že im to teda vydržalo, až potom teda v rámci nejakého právneho sporu sa rozhodla aj tá otázka, ako myslím, že prejudikálna otázka to bola vôbec v tom, kde sa to rozhodovalo, už teraz presne nepamätám. No ale potom sme aj napísali, že nás to stálo pár 100 000 eur. Áno. No ale oni hovoria, že sme to nemuseli teda platiť a podobne. Ale tak hovorím, kto by išiel do sporu s ministerstvom financií a Českou národnou bankou jednoducho tam. Neublížili by len nám, na tom trhu nie sme fyzicky prítomní, našťastie sme cezhranične, ale sú na nás napojené tisícky poradcov. Českých. A oni ako náhle
tam je pomstychtivosť veľká akože tohoto úradu, takže tam proste by si to vybili na nich, to znamená, by pokutovali za to, že nemá podpísaný nejaký dotazník alebo niečo, tam sú brutálne pokuty. Takže toto je problém celkovo vôbec týchto jurisdikcií, takýchto postkomunistických, Čechy, Slovensko, Maďarsko. Polsko nemám skúsenosť, že naozaj je to zlé, je tam taká svojvola dosť tých orgánov. A boja sa ľudia, takže nechcú ani pripomienkovávať, nechcú vyčítať tie chyby a podobne. Oni tam majú ešte ďalšie chyby, akože, čo sú v rozpore s direktívou. Áno, ja si myslím, že ono je čo naprávať aj na európskej úrovni. Pre mňa bola veľmi pekná myšlienka riaditeľa Petra Tkáča a jeho kolegu Tomáša Ambru na poslednej konferencii ku kapitálovému trhu, ktorí spomenuli obidvaja a podľa mňa veľmi správne, že tá regulácia už dosiahla taký stupeň, že sa sťažuje aj samotný výkon dohľadu. Čiže je to komplikované pre nich. Ak majú dodržať všetky postupy a vieme, že orgán dohľadu ide po viacerých sektoroch, máme tu dohľadové orgány EIOPA, ESMA a všetkému proste vyhovieť. A ešte k tomu nám pribudla AMLA ako centrálny európsky dohľad nad ochranou pred legalizáciou príjmov z trestnej činnosti. Takže zábava narastá v úvodzovkách, musím povedať, a komplikuje sa samotný výkon dohľadu a často sa môže stať, že dôjde aj k nesprávnemu výkladu, treba aj na strane toho dohľadu, alebo aj na strane dohliadaného subjektu. Ako ty vnímaš to vydávanie stanovísk, usmernení, ktoré v konečnom dôsledku zo strany dohľadu nie sú právne záväzné, ale vyjadrujú ten pohľad dohľadu na to, ako ty máš vlastne podnikať, aké máš dodržiavať pravidlá. Napríklad sme nedávno robili konzultáciu k stanovisku Národnej banky Slovenska pri sprostredkovaní úverov. A tam musím povedať, že niektorí si vypočuli to naše entrée a ten vstup s vyrazeným dychom, lebo zistili, aké množstvo vecí zanedbávali alebo treba napraviť a uviesť do tej podnikateľskej praxe. A to je samozrejme náročné na dodávku právnych služieb, dobrú analýzu, spracovanie pravidel a tie treba všetky zaplatiť. A samozrejme máme tu rád ďalších noriem, ktoré pribudnú, a to je zákon o poskytovanie služieb na diaľku, úplne nový, metodické usmernenia, ktoré platili doteraz, sa zrušili a stále musíme niečo nastavovať a osviežovať si a preškolovať a je to veľmi náročné. A ja by som bola veľmi rada, keby pre budúcnosť sa veľa zrušilo. Napríklad Európska únia teraz vyzýva na navrhnutie kandidátov do takej spoločnej odvolacej rady. A táto spoločná odvolacia rada má riešiť odvolania voči rozhodnutiam dohľadových orgánov a by ma zaujímalo, či niekto z obchodníkov s cennými papiermi, napríklad aj ty, ste neprejavili záujem pôsobiť, lebo tam sa mi zdá, že tá platforma by mohla spôsobiť v konečnom dôsledku výstupy, ktoré by priniesli racionalizáciu tých direktív vydávaných a regulujúcich trh naprieč Európou. Európskou úniou, samozrejme. No, tak idem od konca. Áno, všimol som si túto iniciatívu. Ja som voľakedy bol, ešte keď bol Úrad pre finančný trh, v takej nejakej odvolacej rade, presne takejto vlastne, kde sa odvolávali subjekty voči rozhodnutiam. Takže viem, že vtedy sme to riešili dosť poctivo. Ja som bol ešte, myslím, že som pôsobil v tých asociáciách obchodníkov alebo v správcovských spoločnostiach, takže akože ja mám aj takúto skúsenosť, čiže mám to už. Teraz by sa mi to samozrejme do toho nechcelo, ja už som na konci tej kariéry, takže už skorej oddychovať, ale je tu priestor pre mladých. No ale to si všimni, že čo my tu v Európe robíme. My tu vymýšľame nové orgány, nové pravidlá a ideme sa zabiť sami seba, lebo toto keď spočítam, že koľko sa musia
My máme veľmi jednoduchý naozaj biznis model, že naozaj ja viem vyhodiť 90% všetkých direktív a opatrení, čo máme, čo nemáme robiť, lebo máme úzko špeciálne, lebo platí zásada, že tie aj smernice a všetky tie takéto postupy treba mať primerané k rozsahu a spôsobu poskytovania služieb. To je také zaklínadlo, aspoň to nás akože chráni, že nemusíme mať všetko, dá sa povedať. Ale je to brutálne. Hej. A väčšinou potom ešte tie ďalšie opatrenia, výklady tých regulátorov, tam je jeden obrovský problém, že oni nerozumejú do detailu tej problematike. Nie sú z praxe. Nevedia celé, čo to obnáša. Takže oni predložia nejaký návrh, a však sa to stalo aj teraz nedávno, predložia a po 2 rokoch tých kolečiek, čo si teda vypočili všetky stanoviska, tak ho aj stiahli. Hej. Ale zamestnali nás na 2-3 roky. Hej, že musíš to čítať, musíš o tom písať a podobne. Hej, že je to také, že neviem, či to berú aj z tých regulačných orgánov, že jednoducho, že musia oni vykonávať nejakú činnosť, aby si zaslúžili, ale ako keby, nie že existenciu, ale aby ľudia vedeli, že niečo robia. Ale práve opak je pravdou, hej, že práve my, keď o nich nevieme, nepočujeme roky, tak ten trh funguje dobre, o to ide. Takže z tohto pohľadu nie, táto cesta není dobrá. My dokonca teraz aj zvažujeme normálne, som písal taký návrh na zrušenie jednej celej direktívy. Sú to vlastne kapitálová požiadavka, prudenciálne požiadavky. To je úplne proste nezmyselná pre investičné firmy. Takže uvidíme. Toto sa snažíme, budeme sa spájať práve s rôznymi európskymi asociáciami a skúsime to pretlačiť, to je niečo, ale presne to, čo si povedala. Keby sa 80% tej regulatívy, normálne textov zrušilo, nič by sa nestalo. Nič by sa nestalo, stačí nám jeden MiFID na 10 stranách a jednoducho vieme robiť. Je napísaný dobre, možno pár definícií tam chýba, čo si potom tí regulátori domýšľajú, väčšinou zle. Tak to stačí opraviť, ale ináč my nič nepotrebujeme. My musíme odbyrokratizovať tú Európu, hlavne tento finančný trh. To je proste alfa a omega. Sme znevýhodnení voči americkým brokerom. Na tom trhu súperia aj americkí brokeri. Oni síce majú formálne pobočku v EÚ, to znamená, že ktorá ide podľa akože európskych pravidiel, ale to riziko je prenesené na toho amerického, a takže oni idú podľa vlastných amerických pravidiel a tie sú oveľa mäkšie. Čiže my máme aj takéto napríklad problémy. To znamená, že sa nedokážu konkurovať tie firmy. Už kebyže ide o Slovensko. Toto je najväčší problém, je vlastne absolútna byrokratizácia a záťaž. Už len to, že čo naše subjekty vyplňajú tých dokumentov a tých reportov. A to, keď sa človek na to pozrie, čo tomu rozumie, tak povie, že to sú nezmysly. To sú posplietané jablká s hruškami, no úplne nezmyselné výkazy. To všetci si to musia programovať, to sú ďalšie náklady na to. Nic z toho ten regulátor nezistí, proste nič podstatné z toho nezistí. Máme tu sektor, ktorý tu funguje, teraz hovorím o tom wealth managemente, sú tu transparentné poplatky, snažili sa to zastropovať. Hej. Proste zaspali dobu to, čo sa robilo voľakedy v IŽPčkách, že človek nevedel, koľko sa mu investuje, koľko nie, tak dneska máš jasný poplatok, že koľko za to platíš, vtedy sa nevedelo. Ľudia prichádzali o peniaze, po 20 rokoch zistili, že nič nemajú. Ale to zaspali dobu, to bolo pred 20 rokmi, treba riešiť, nie teraz. Takže toto je len príklad, že sú tu zbytočné iniciatívy, ktoré potom deformujú ten trh. Tí ľudia proste sa boja urobiť obchod nejaký, lebo či neporuší proste nejaké pravidlo. Áno. Samozrejme, on nemôže vedieť človek v teréne ako celú tú legislatívu. No a proste toto je zlé. Aj napríklad, keby sa poradili, že aké dáta ich zaujímajú a spoločne si to naštruktúrujeme, hej, proste ten Excel, tak im vieme vysvetliť toto áno, takto, prečo a hotovo, je to vybavené. Nikto si nemá problém, ale oni prídu od stola z niečoho, úplne proste nezmyselné veci. Takže, a to sme ešte teda nad rámec Európskej únie. No, vo viacerých veciach sme nad rámec. A samozrejme, čo sa týka... Ale ešte doplním, hej, že teraz napríklad ten náš slovenský regulátor je ešte o dosť lepší ako ten český. Podstatne. Ja som mala možnosť riešiť niekoľko problémov v rámci Českej republiky a musím povedať, že páni v Národnej banke Slovenska, drahé dámy, považujem vás za veľmi renesančných ľudí, toľko je môj záver. Oproti tomu, čo človek môže zažiť v Českej republike. Neviem, prečo sa to deje. Je to úplne zbytočné. Nikto z dohľadu si nepotrebuje udržiavať svoju pracovnú pozíciu alebo opodstatnenosť existencie tým spôsobom, že sa vydávajú normatívy, ktoré sú absolútne nepochopiteľné a brzdia rozvoj trhu. Totálne ho brzdia a nikoho nechránia. A ak sa dotknem tej top témy ochrana
práv finančného spotrebiteľa, toho už vôbec nie. To už vôbec nie. Veď celý ten systém funguje takým spôsobom, že keď príde klient, tak vy všetci mu musíte poskytnúť také kvantum informácií, ktoré ho a priori nezaujímajú. Dostane samozrejme webové adresy, kde sa dočíta všetky relevantné, potrebné informácie, ale nie, to nie je to, čo by on chcel. Aj keď tu máme svätú klauzulu, že včas vopred mu boli poskytnuté také informácie, aby vedel prijať vlastné zodpovedné rozhodnutie o využití tej ktorej finančnej služby. No funguje to v praxi úplne inak a našim cieľom by malo byť, ako nastaviť tie pravidlá tak, aby boli priateľské pre klienta, samozrejme. A dnes už je ten poskytovateľ finančných služieb niekde inde, vrátane distribučného kanála, teda finančného agenta, než to bolo v 90. rokoch, keď nám robili sprostredkovateľov, ľudia, ktorí práve vyšli z výkonu trestu a podobne. Ja som s nimi hovorila, poznala som ich dokonca osobne. Mohla by som menovať, také strašné to bolo v 90. rokoch, ale dnes sme niekde inde. Už tu funguje pre Boha živého 16 rokov nový zákon o finančnom sprostredkovaní a musím povedať, že má aj zmysel a nadáva na to iba ten, kto si to sám zle nastaví, osobitné finančné vzdelávanie, lebo vidíme, ako rastie ten objem vedomostí odborných, na ktoré sa klient už aj pýta a oni ich tým časom nadobúdali, aj keď ma možno teraz mnoho ľudí prekľaje, ale je to tak. A vidím, ako rastie úspešnosť skúšok. A musím povedať, že tie zážitky, napríklad z tých odborných skúšok pred 15 rokmi, boli katastrofálne. Ako tam tí, ktorí riadili siete, nevedeli zodpovedať elementárne otázky, ako tých opakovaní. A rada spomínam hneď na prvý prípad veľmi významného sprostredkovateľa, ktorému sa podarilo urobiť skúšku na 5. krát. Na 5. krát, hej. Takže takéto zážitky dnes už nemáme. Je to o niečom inom. Dokonca sa pripravujeme na odborné skúšky v cudzom jazyku. To bude tiež zábava, aj keď neviem, ktorý zo začínajúcich zahraničných agentov bude chcieť zaplatiť 200 eur za jednu skúšku. To je taká ďalšia bizarnosť. Ale že sú s tým spojené veľké náklady. To je raz a navždy pravda a toto tá Národná banka zohľadnila, takže máme vzájomnú empatiu. Ja si tiež pamätám, že kedy som tiež robil tie skúšky v rámci asociácie pre portfólio manažérov. Áno. Takže to si pamätám, čiže vtedy to malo zmysel, samozrejme. Tie školy ešte neboli za mojich čias, keď ja som v 90. rokoch študoval, tak to bolo po revolúcii, takže to prvé tie ekonomické teórie finančné prichádzali do sveta, takže vtedy to akože malo zmysel. No, dneska už samozrejme sa to učí na univerzitách, pomaly na stredných školách, takže už tie vedomosti sú úplne inde. Ale ešte sa vrátime aj k tej regulácii a k tomuto celému, že naozaj chcem povedať, že ten český regulátor to je akože celé zle, lebo oni sú hlavne arogantní. K dobru teda NBS-ky prikladám, že aspoň sa snažia niečo naučiť z toho trhu a vedia to aplikovať. Povedzme, že sú takí smart, ako sa hovorí, že naozaj nie sú takí, ale tam sú totálne arogantní. Absolútne nechápu tie podstatné veci a tam však naozaj riešia, že či zvihne telefóna ten poradca kamarátovi, že či idú na futbal a či to má nahrávať alebo nemá nahrávať, lebo má tam zainvestované. To sú takéto veci. A pritom im nevadí a za to pokutujú. A pritom im nevadí, že sa im tam tunelujú, že prichádzajú ľudia cez dlhopisy, cez tie korporátne dlhopisy, o peniaze. Však tam sú také miliardy, čo už to prišlo, však aj na Slovensku sme tu mali, hej, a stále to isté. Čiže buzerujú sa tu normálni poradcovia, ktorí robia fondy a poradenstvo, hej, čo nedá sa nič zle s tým urobiť, jednoducho ten transparentný poplatok. Tak tí sa akože buzerujú, aké výkazy musia dávať, neviem čo všetko, neviem, aké pokuty dostávajú, že niečo nie je podpísané. Áno. A tuto veselo sa nám tu predháňajú, tu urobia jeden prospekt, proste formálne schválený a jednoducho vyberajú tu peniaze od retailu. 99% z toho samozrejme bude stratených, hej, to je, ja nehovorím, že 100% sú to podvody, hej, ale v 80% by som si normálne trúfol povedať, že od začiatku vedia, že to nevrátia, hej, že od začiatku. Od začiatku, hej, to znamená,
znamená, že nie, že dobre niečo podnikáme, vyjde, nevyjde, uvidíme. Hej. Ale to je to. A to sú miliardy. A toto tu jednoducho trpia tí ľudia. My môžeme robiť, samozrejme, edukujeme a tak ďalej, ale ja sa stále čudujem, že ako je možno, že takýto, ja neviem, človek vyťahol cez tie dlhopisy 50 miliónov tam, 100 miliónov hen tam a pre tých poradcov je 10 000. Ja sa ich vždy pýtam, že jak je to možno, že nenarazili na vás a že ste im to neporadili. No, to proste ten trh je taký. Takže oni sľubujú tie vysoké proste úroky, sú tam obrovské provízie tých ich nejakým agentom a proste potom takto to dopadá. Takže my tu tolerujeme, že normálne kvázi odobrené, ako keby vyťahovanie peňazí proste z detailu. Je to veľmi zaujímavé, máš pravdu v tom vysokom percente emisí dlhopisov, ktoré zlyhali, to je naozaj 90% a viac. A nevyužíva sa vôbec zatiaľ, prepáčte, ako kolegovia, ja poznám 2 emisie, ktoré využili Inštitút zabezpečovacieho agenta. Hej? To je vec, ktorú ja by som veľmi rada dostala do zákona o dlhopisoch. Miesto toho sa zmenilo to, a trochu tomu nerozumiem, že v prípade dlhopisov v záujme zvýšenej ochrany investorov, spotrebiteľov, a mal sa na mysli ten retail, sa prikázala korporátnym dlhopisom povinná zaknihovaná podoba. Podoba akéhokoľvek cenného papiera nemá vplyv na vyššiu bezpečnosť toho finančného nástroja. To tvrdím. Hej. Dlhopisy korporátne považujem ja osobne za najrizikovejší finančný nástroj v tejto chvíli, pokiaľ nie je od počiatku zabezpečený majetkom v takej miere, že garantuje splatnosť v čase maturity aj s úrokovými výnosmi. Veď tam to zlyháva hrozne. Listinná podoba je umožnená iba komunálnym dlhopisom. Čiže mestá, obce môžu sa rozhodnúť, či to bude listinný dlhopis alebo zaknihovaný. A takéto obmedzenia alebo úpravy, to je možno dobre pre centrálny depozitár a jeho zvýšenú evidenciu, lebo toto sú zaujímavé poplatky, ale nie pre ochranu práv finančného spotrebiteľa. Ochranu to nemá nič, presne tak. Bere poplatky za to vlastne centrálny depozitár, možno nejaký regulátor za nejaké poplatky, to je celé. Oni si formálne splnia tú povinnosť, to nie je problém, a potom to vyberú a vytunelujú tie peniaze. To je celé. Možno by stálo za to naozaj zaviazať, aspoň keď to chcem predať retailu, musí to byť zakotované na burze, musí to byť market maker, na to nejaký analytik, nejaký spread tam musí byť, nejaká denná likvidita tam musí byť proste dohodnutá, pretože rizika sa zbavím len rýchlym exitom. Hej, že proste ak je niečo likvidné na burze obchodované, to je ten najvyšší stupeň ochrany, že viem rýchlo exitovať a existuje tam trh na to. Pokiaľ som zatvorený proste v nejakom nástroji, ktorý nikto nechce a nikto mi to nevyplatí, tak to je. A to je ten problém teraz aj rôznych FKI-čiek a firiem a LT fondov a podobne, sú tam rôzne, to budú také rošambo, to budeme vidieť za 10 rokov, keď ľudia budú chcieť vyberať vklady, že až to sú všetko nelikvidné veci a my s tým nechcem nič mať spoločné, ani tie distribúcie moc nepodporujeme. Takže my sme zástancovia naozaj, že obchoduj si na burze, to, čo máš likvidné, to je prvé, hej, ty si musíš najprv vyriešiť operačné riziko, že ti nezlyhá proste dodávateľ, protistrana, alebo niekto, to je základ alfa, omega, potom sa už môžeme baviť o nejakých trhových rizikách a či úrokové sadzby pôjdu hore alebo dole, hej, že to už je to najmenej, hej, ale že či tie peniaze vôbec uvidím. Hej, to je dôležité. Takže toto sú veľmi zlé nástroje. Všeobecne nástroj, ktorý je nelikvidný, proste, ktorý nemá trh, je zlý zo svojej podstaty. Ty si už spomenul, že pracuješ teda s veľkým množstvom aj poradcov. Distribučné kanály sú veľmi zaujímavé. Vedel by si naznačiť, v čom by sa mali zlepšiť napríklad? Našu členskú základňu napríklad masívne tvoria finanční agenti, samostatní finanční agenti. Samozrejme sme otvorení aj finančným inštitúciám, veď ty si tiež, pochválim sa, Roman a EIC sú naši členovia.
a samozrejme tiež chceme byť prínosom, ale chceme byť prínosom aj v tom, že ich neustále vzdelávame, robíme webináre, semináre, workshopy a tak ďalej a nech vedia, aké sú ich povinnosti, ako to aplikovať. Tá aplikácia v podnikateľskej praxi, to nás bytostne zaujíma, ale v čom ty ako predstaviteľ finančnej inštitúcie cítiš potrebu sa zlepšiť alebo skvalitniť na ich strane? Na ich strane, v čom by sa ešte mohli teraz zlepšiť? Ako ja musím povedať, najprv ten vývoj je samozrejme naozaj výborný. EICčko vzniklo, možno aj ty si pamätáš, to je 16 rokov dozadu práve na to, že tu všetky takéto tie siete, sme ich volali, dneska ich voláme siete, predávali unit linky. Hej, proste veľmi zlý produkt, to je presne o tom, že to nevedelo sa, za čo platí ten klient, hej, a po 20 rokoch dostal tuším ani nevklady, že to sú bežné prípady, že skoro nič, alebo polovicu. Takže vtedy samozrejme vzniklo aj EICčko s tým, že už bola vlastne MiFID direktíva, tá prvá, a ja som to obehal a ponúkol som im poďte investovať normálne, tak ako sa to robí vo svete. Transparentne, za poplatok, hej. A vtedy hlavne sa to distribuovalo, to boli všetky tie Franklin Templeton, BNP, všetky tieto veľké spoločnosti, ktoré to vlastne distribuovali fondy, takže oni sa to naučili robiť. To bol jeden taký prechod, potom druhá fáza boli tie ETF-ka, čo dneska ešte. Oni aj dosť na tom vyrástli a tie investície sa im posunuli a ja vždy vysvetľujem, že z tých investícií to je to, z čoho budete žiť, hej, lebo tam má nejaký priebežný poplatok za tú správu toho majetku a podobne, áno. Čiže takže to oni veľmi pochopili, takže na tom naozaj akože pracujú, že naozaj musím pochváliť, že obrovský no však ja môžem povedať, že zhruba 1,5 miliardy spravujú vlastne všetky tieto IZK a SFAčka vlastne na našej platforme, takže to je super krok. A už dneska nikto unit link ani nezavadí a tak ďalej. A tie klasické aktívne riadené fondy už to majú ťažké zase popri tým ETF-kám, takže tam je zase taký trošku teda ten boj, ale oni to kombinujú, celkom som rád. Občas, čo sa mne teda nepáči, že keďže ja tú platformu mám a čo do tej platformy pustím, tak záleží aj od mojej analýzy, keďže ten trh poznám, jednoducho tých ľudí poznám. Tak pokiaľ sa tam ten nástroj proste nedostane, tak oni to skúšajú jednoducho mimo EIC a proste vidím tam, že tam majú proste nejaké subjekty, ktoré majú blízko, hej, k tomu nejakým potenciálnym problémom, hej. Áno. A snažia sa ako ich, dokonca dáme aj legislatívny problém, že ich službu, ani nie že nástroj, ale ich službu sprostredkovávať, čo sa nesmie, hej, lebo oni majú licenciu, každá má na svoje služby a má poskytovať tie služby. Takže oni takto ako keby obchádzajú tú moju perspektívu, expertízu, že prečo som ich nepridal ako potenciálne riziko, tak oni samozrejme si ich potom ešte snažia práve za tie provízie vysoké pridať do tej svojej produktovej rady. Takže toto je taký, by som povedal, není to už také okaté, vypuklé, ale stáva sa to. A toto bol problém aj pri tých korporátnych dlhopisoch, že dostávali veľké samozrejme provízie, ale poučili sa našťastie a myslím, že dneska to už ani žiadne, myslím, že SFAčko ani neponúka žiadne korporátne dlhopisy. Boja sa toho ako čert svetenej vody, lebo ja som mala kontakty na mnoho korporátnych emitentov dlhopisov a akože získať záujemcov, ja som také obavy a strach po známej kauze Architak, ale bol oprávnený ten strach, takže nevadí, ale vraví, že je tu zaujímavý fakt provízie, ktorý ale v konečnom dôsledku spôsobuje to, že ten finančný agent má záujem o udržanie klienta a to dlhodobý záujem. Hej? Čo znamená upevnenie klientského kmeňa, zvýšenú starostlivosť, stálu komunikáciu a nemôžeme na to hľadiť negatívne, lebo to sme chceli dosiahnuť. Aby ten klient zostával verným klientom svojho agenta vďaka tomu, že je mu poskytnutá kvalitná služba a tá je postavená na aktívnej komunikácii. Hej? A to dúfam, že sa bude iba zveľaďovať v tej podnikateľskej praxi finančných agentov. To, čo nás zasiahlo v minulom roku tak vážnejšie, ESG. ESG je taká zaujímavá záležitosť, ktorá samozrejme nás dostáva ešte k plneniu povinností podľa direktívy SFDR. Teda nariadenia SFDR o informačných povinnostiach. Ako sa ty na to dívaš? Lebo tam je, ja ti poviem úprimne, že pred mesiacom som robila webinár na túto tému, aby si uvedomili, aké majú povinnosti.
Dohľad konštatoval, že sú nesprávne nastavené webové sídla, politiky nie sú známe a tak ďalej. Ja som prešla 100 webových sídel a pri tom 100 som už úplne skoro odpadla, pretože som musela konštatovať, že dohľad má pravdu. Totiž, o čo ide? My sa máme zaoberať, a je to súčasť Green Dealu, priatelia, ktorí my tak nemáme radi, ale hovorí o tom, aké sú vaše postoje, a to je jedno, či pozitívne alebo negatívne, k ochrane životného prostredia, sociálnej politiky, vzťahov a riadeniu spoločnosti. To je to ESG. A každý z finančných agentov, ale aj finančných inštitúcií má zverejniť svoj postoj k ESG politike a ak ju nepraktizuje, tak má zdôvodniť prečo a končia sa ďalšie povinnosti. Áno. A ten, kto sa zaoberá, musím povedať, že v sektore kapitálového trhu to nie je taký problém, ako v sektore poistenia alebo zaistenia, kde pri výkone poistného poradenstva máme ESG produkty. Hej, investičné ESG produkty, tie tam sú. A treba sa im venovať. A Národná banka tu žiada, aby sa ľudia zaoberali tou vlastnou politikou. A čo to je, tá vlastná ESG politika? Musím konštatovať, že väčšine trhu nie je jasné. To je zo pár subjektov, ktoré ju popísali na trhu a venovali sa svojim postojom, ale dá sa povedať, že dosť povrchne. Ako to vnímaš ty? No toto je pre mňa tiež jedna veľká španielská dedina. Jednoducho, ja si pamätám, že pred pár rokmi, keď to začalo byť téma a chceli sme nejaké dáta, ESG dáta o tých fondoch, koľko tón sa vypúšťa a takéto, to sa robia na to ratingy. To robia tie najväčšie svetové agentúry, Standard & Poor's. A v reportoch by si to mal celé mať oni to vypočítali, museli by sme platiť, ja neviem koľko, 80,000 eur ročne. Že si tam nájdeme nejakú spoločnosť a zistíme, že má 4,3 boda z 10 alebo niečo. Proste boli tam aj nejaké výpočty tých akože emisí a podobne, ale proste celé nezmyselné. Akože to jednoducho, celá táto oblasť sa uchopila zle, akože v tom finančnom priestore. Akože zase sú iba nejaké požiadavky, proste, čo musí ten poradca tomu klientovi vysvetľovať, aké informácie teda zisťovať. Proste je to tak zložité, tie dáta nemáme, nikto tie dáta nemá, ani fondy ich nemajú, hej, že čo majú vnútri proste tie podniky, hej, to sa proste nedá sa to takto spraviť. A preto najlepšie, že si bola trošku taká nahnevaná, ale ja som to asi povedal, že normálne povedať, že neponúkame žiadne ESG produkty. Tým pádom ako sme to vyriešili, tým pádom to hasne ďalšie povinnosti. Žiadne ESG produkty nemáme v názve. No. A to, že tam nejaký fond má napísané ESG, tak má to tam napísané, ale to není to žiaden ESG produkt, hej, pre poradcu a pre nikoho, lebo to nikto sa v tom nevyzná, to nevie sa, čo sa má robiť. Tá téma je úplne proste zle. To sa má začať pri financovaní, hej, banky niečo iné, keď poskytujú úver. Hej. No tak áno, tak komu poskytujem úver? No tak púšťaš ten proste metán do vzduchu, alebo nepúšťaš, hej. Tak komu áno, komu nie, hej, zvýhodňovať sadzby. Ale čo my s tým máme, že tuto nejaký poradca, tu má S&P 500, a čo on má? On vedieť, ako je v tom S&P 500, aké sú tam koľko sa tam vypúšťa tónu, koľko tón toho CO2 sa vypúšťa, alebo proste nejaké takéto veci. Však to sú proste úplne mimo. To je proste mimo myslu, ako sa hovorí. Úplne zbytočná agenta vôbec pre tento sektor. To sa má robiť pri financovaní tých podnikov. Hej, tam to má skončiť. Financovanie podnikov je samozrejme potom aj rozhodujúce pre rozvoj podnikania medzi nami. A bolo by to správne, v tom s tebou absolútne súhlasím. Zaujala ma jedna myšlienka. Minulý týždeň ma presvedčili, že napríklad veľmi starostlivo triedia odpad vo firme, čo je naozaj súčasť ochrany životného prostredia. Ale výsledok je ten, že rôzne automobily OLO prídu, jeden príde pre plasty, druhý príde pre kartóny, tretí príde pre zmiešaný odpad a celé to spoločne je vyložené v spalovni odpadu. Žiadne triedenie. Tak ak to takto funguje, tak budeme sa tomu venovať, odpozorujeme to a budeme to tlmočiť niekde ďalej, aby naozaj pochopili, že tá rekonštrukcia ESG politiky celého Green Dealu je nevyhnutná a mali by sa zamyslieť nad tým, kam nás vedú. Hej, kam nás vedú. Takže
posledná otázka, ktorú by som ti dnes rada dala. Ako vidíš ten vývoj v roku 2026 vzhľadom na to všetko, čo sa tu deje doma, v zahraničí, politická scéna a podobne? Tak je to turbulentné obdobie. No, od tej pandémie v podstate nepretržite stále máme niečo. Od pandémie, že? Od pandémie, od toho 20. roku stále niečo zažívame. No, vojny, konflikty, máme tam proste človeka, Trumpa tam máme, hej, nevyspytateľného. Nechcem použiť nejaké hanlivé výrazy, ale to je človek, čo sa zobudí a proste všetko je inak. Takže trhy na to reagujú. Zdá sa mi, že trošku tie trhy rezignujú, že sú také stabilnejšie na nejaké vyhlásenia. Aj mne sa to zdá, že volatilita stále samozrejme je to hob alebo trop, hore, dole. Ale ja osobne si myslím, že ľudstvo prekonalo aj vážnejšie veci, takže prekoná aj toto. Nepredpokladám nejakú totálnu katastrofu v zmysle tretej svetovej alebo podobne. Myslím si, že v tomto roku by sa to celé mohlo nejakým spôsobom ukočírovať obidve vojny, aj tá, alebo tri respektíve. Aj tá ukrajinská by už mohla konečne sa nejako ukončiť, ale hlavne samozrejme aj ten Irán a tá Gaza, no tak sú to také proste, sú to stále potenciálne konflikty, ale oni sú relatívne však tá Gaza, Blízky východ, to má 1000-ročnú existenciu, ten konflikt, niekoľko tisícročnú, takže vždy to ide o tú mieru. No. Ten Irán nešťastie s tým prielivom, jedno s druhým, samozrejme je globálna ekonomika prepojené, takže samozrejme sa to cíti. A samozrejme, tie trhy sú prepojené. Dneska žijeme v svete internetu, to za sekundu, každý má tú informáciu, preto je to volatilné, keď to tak nebolo. Že preto dneska každý sa snaží špekulovať na to. Čím volatilnejší nástroj, tým je väčšie zisky na špekuláciu. Takže netreba tomu podliehať rôznym takýmto výkyvom a snahám špekulovať, klasicky investovať dlhodobo, diverzifikovanie a veriť, stále to platí. Áno, stále to platí, že svet bude tiež raz normálny. Aj Američanom skončí tento mandát prezidentský. Aj ten Putin sa vyčerpá zrazom, no a musí aj ten Blízky východ sa nejako teda doriešiť. Ja si myslím, že sa to dorieši v priebehu najbližších rokov, no ale nečakám žiadnu katastrofu tento rok už. Ani nejaké prepady veľké trhov, ani nič podobné. Volatilitu áno. To je významná informácia. Ale nečakám, že by naozaj stalo niečo také, akože vyslovene, že spoločensky hrozivé. Áno, takže hroziace zrútenie sa našej civilizácie zatiaľ nie. To nie. Romana, ja som veľmi rada, že sme sa mohli dnes s tebou rozprávať o kapitálovom trhu. Vidím, koľké siete samostatných finančných agentov stavili na spoluprácu s tebou a chápu ťa ako istotu. To znamená, že nie si považovaný za subjekt, ktorý by prinášal rizika zlyhania v ktoromkoľvek čase. Samozrejme, aj ty podliehaš nejakému prebiehajúcemu vývoju, možným zmenám a tak ďalej, ale dá sa povedať, že v rámci toho kapitálového trhu tvoríš im veľmi zaujímavé zázemie pre rozvoj investícií pre ich klientov. Tak ja si len želám, aby sa naozaj naplnili tvoje slova a aby sme mohli naďalej rozvíjať finančný trh a tešiť sa z toho, že sú tu podnikatelia, ktorí dokážu zarábať a odvádzať dane tomuto štátu. Vážení kolegovia, bolo mi dnes potešením s Romanom Scherhauferom, spolumajiteľom a najvyšším výkonným šéfom spoločnosti EIC OCPAS. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja a želám ešte pekný deň. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem.